Dneska sme sa vybrali na taký menší výlet. Po tom, čo v Chiang Mai sa nám páčil Aerorest, tak sme sa rozhodli, že tu vyskúšame takisto možnosť zastrieľať si s lukom a šípmi. No tentokrát to pravdepodobne ja vynechám a v podstate pôjde iba Sunisa a takisto naši známi. A je to z toho dôvodu, že rád by som si to normálne natočil a je to aktivita, ktorá raz za čas je fajn, ale zrovna dneska akurát na to nejako nemám moc náladu a nechcem to siliť iba kvôli videu. Čiže v podstate ideme tam, neviem, čo by som vám k tomu moc povedal, všetko uvidíte. Momentálne rozhodli sme sa, že takto sa prejdeme popri pláži, je to cca 30-40 minút. Prichádzame pomaly na miesto, tak toto vyzerá zvonka, aby ste to videli. My ešte počkáme na Martina, lebo ten by mal každú chvíľu dojsť. A ja si tam nás nejaké kafe, alebo možno nejaký čaj, alebo niečo. A z toho, čo sme pozerali, tak nejakých 100 000 malo stať hodina tu, čo je 100 000, máme nejaké zhruba 3,30 € sa mi zdá, alebo tak nejak. Po 30 000 by malo byť 1 €, ale pozrieme si to potom na kurze. Hej, toto máte presne ten cenník. Môžete pozrieť, porovnať ceny a tak. Myslím, že tuto majú spravené posedenie. Takto. Ešte vám natočím, ako to vyzerá. Musíme počkať približne 15 minút, kým sa voľní miesto, tak aby sme mohli ísť. A tu si nesadneme, čiže budeme sedieť v tejto ceste. Tak už ubehlo 15 minút, postupne dostávame kávu, tu len natočím o chvíľku a teraz v podstate Sunisa si asi odbehla sa prezliecť s tým, že Martin a Maj dostanú instruktáž, možno chvíľu počkáme na nich. Thank you so much. Ja som si dal slanú kávu a Martin si dal, tuším, kokosovú kávu a Sunisa si dala takto amerikáno. To v podstate dostávate ako prevenciu na to, aby ste si neoškrali ruku, keď budete strieľať s tou tetivou. Tak sa dáva takáto poistka. Uvoľnilo sa nám miesto, ako som hovoril, 3 osoby, 300 000. Máme zhruba tých, že ja neviem, 30 000 €, či nie? Lebo potom vám som hodne cenil, lebo som teraz úplne taký vykolajený z toho, jak sme tu riešili nejaké veci. A teraz im ukazuje vlastne, ako budú strieľať. Že vás zoberiem možno to. You three finger, do like this, lower than the arrow, yes, and then use your power and shoot, yes. If you shoot my right hand, you just use only your right eye. Yes, will you take it to the bow? But I think we need the new paper, right? I think it's already. You send the paper for us? The target. Okay. Do you change the new? Yeah, but we have three. 1, 2, 3. New one. Maj zakončuje prvé kolo. The target. Čo hovoríš na to? Výborné. Strieľal si niekedy už predtým? Ešte ne. Ešte nie, Prvýkrát. prvýkrát pre mňa. Hračkárskom. A ako náhle dostreli posledný šíp, tak potom im hodia ako keby dole. Sorry again. Yes, really spend a few minutes to read our policy. Okay. Tu majú nejaké podmienky. Čiže máte ich počúvať, že nemáte chodiť pre predmety, ktoré tam padnú. A takisto, že nemáte strieľať ako keby mimo. A nemáte brať čipy od ostatných ľudí.
A takisto nestrieľajte, keď sú ostatní ľudia tam v tej zóne ako keby. A iba si zoberte ako keby šipy, ktoré ti oni dajú, žiadne poskakovanie, robenie vtipkov a tak ďalej. A určite nepíte predtým, hej, čiže to je taký rýchly sumár pravidel. Momentálne si išli vybrať šipy, je toto také chaotické, lebo keď vidíte pána vľavo, tak sedí a pozerá do telefónu, toto vpravo teraz sa niekomu dal nejaký drink a vysvetľuje ďalšie veci a v podstate akože teraz tu stoja a v podstate nevedia čo ďalej, takže si zobrali šipy a idú strieľať. A keď to porovná s tým, čo ste videli predtým, hej, tak samozrejme je to o dosť veľký rozdiel. เมื่อกี้ได้รูปชัดแล้วใช่ไหมคือได้แต่ว่าถ่ายไม่ได้เอาครึ่งตัวหรือเต็มตัว I will not cut this. เอาครึ่งตัวหรือเต็มตัว Tak sa to dopadne, keď pozujete na fotografiu. Ja to zoberám zatiaľ za Martinom, keďže prezradil, že strieľa prvýkrát. Super, na prvýkrát si myslím, že fajn. Takisto... To zliší, preto mi letel tak. Takisto, keď sme boli v Šangmaji, tak mi poradil jeden trik, že vždycky sleduj, kde mieríš a kde ti dopadne šíp. Lebo je možné, že mieríš viac doprava, alebo viac hore, alebo viac doľava. A že podľa toho ty si vieš ako keby nastaviť to, aby si trafil ten stred na budúce. Hej, lebo toto bolo lepšie, ale keď si zoberieš, tak predtým si mieril viac doprava hore. Aha, hej, že vlastne jediný feedback, ktorý môžeš dať sám sebe, je z toho, ako strieľaš. A pozerám, že Stuni sa strafila stred. You just record when I Yeah, the yellow one. I just mentioned you just shoot in the middle. Okay. How that falling arrows happened, huh? Takže to vyzerá tak, že teraz sa postupne striedate, aby každý z vás mal nejaké video. ยังไงนะ Can you please help ยังไงนะยังไงนะอ๋ออย่างนี้ No, no, She just start dancing with it. you did read it. Ah. No making fun. Okay. No joking. This. Oh yeah. Okay. I get banned from this place. On pozerá, jak to držala. ใช่เหรอ Yeah. She's dangerous. Just stay far away from us. Hit it. Hit it. Oh, so bad. More to the right. You need to aim in this one. Look at this one. Tak toto nejako vyzerá v Danangu, ono tu moc z tých aktivít ako keby v okolí nie, tak preto sme aj zvolili to, že pôjdeme takto sem. Že to možno niečo zaujímavé, čo tu vyskúšať pre vás. ได้รูปสวยๆไหมจ๊ะสวยรูปจริงเหรอ Beautiful every photo from even you not hit the target ต้องได้ก่อน Ešte vám natočíme aj takto jeden shot z boku, dúfam, že ma netrafí nejaký zablúdený šíp. Vy ste mali aj takéto behind the scenes z toho. Lebo teraz presne vidíte, ako sa presne u toho všetci tvári.
Hej. Finish? Not yet. Your hand will hurt tomorrow. I think they didn't have some kind of the Yeah. small finger for us, right? Yeah. Čo hovoríš na svoj prvý zážitok v rámci lukostrelby? Veľký úspech dneska. Strieľal som z ženského luku, som zistil na konci. Hej, na to som aj medzi časov zabudol. Ale akože super som si. Hej. Bol pohodlnejší. Som sa ešte pokračuje, tých posledných 7 minút ešte dá. What do you think about that? I Fine. like it. Yeah? Yes. How many I times like you it. shoot? Maybe 5. 5 rounds. Aj mala taký 5 rounds. menší problém toto s lukom. 5 rounds. Takže niektoré ako keby kolečka preskočila. A tak super, nakoniec tu aj za mnou bol jeden z tých ľudí, čo tu pracuje, lebo videl, že som im nejako pomáhal, respektíve Sunise hlavne, a ako držať lúk a miery, tak sa ma pýtal, že či som niekedy ako strieľal a dal mi lúk do ruky, tak som si raz zastrieľal a potom som povedal, že akože nechcem, lebo kedysi v minulosti som veľmi často strieľal z luku a bola to pravidelná aktivita, tak už ma to až tak nebere, ale to som hovoril v podstate v minulom videu zo Chiang Mai. Čiže dneska sme tu boli v podstate takto, hlavne kvôli Sunise, nech si to užije, takisto sa stretnúť s Martinom a Maj, tu pokecať a tak. A potom to asi pôjdeme niekde na pláž. Ako som spomenul, tak sme sa ešte dohodli, že skočíme si na pláž. V podstate išli sme tuto na tú Mike Beach s tým, že naša zastávka bude v Caribou. Je to taký ako keby žltý food truck, majú tam sedenie a v poslednej dobe tam chodíme radšej ako si kupovať nejaké lehátka. Je to z toho dôvodu, že v podstate keď to tak zoberiem, tak za mňa je lepšie si dať nejaký kokos, objednať si nejakú vodu alebo niečo, ako si zaplatiť tú istú sumu za lehátko. A máme to cca nejakých 10-15 minút peši, takže sa tam ešte prejdeme. Ešte by som vám to ukázal, fakt je to tu krásne, ľudia tu hrajú volejbal, tá pláž je úplne že nekonečná aj smerom na sever a takisto aj smerom potom na juh. Čiže rozhodne táto pláž, čo tu je, tak v Danangu je rozhodne jedna úplne že z najviac top vecí, prečo sem vlastne turisti chodia. Vyzerá to, že je tu v celku plno dneska, takže asi si úplne nesadneme na pláži. Možno niekde tak nejak plus minus na strane, ale možno niečo nájdeme. To sa to často mení, ale vyzerá to tak, že tu má nejaká väčšia partia. Momentálne party, keď vidím tie piva. Takže uvidíme. Asi si niečo zoberieme a pôjdeme na stranu. Tak ako sme v podstate jedli, tak som zobral dvakrát kokos a jednu vodu. Kokos vychádza 55 000 dongov a 19 000 vychádza voda. Výhodou vlastne to, ako som spomenul, že keď si zoberete niečo v tom Caribou, môžete sedieť takto na pláži a hneď tuto, v podstate keď sa pozrieme, tak tuto je taký výklenok, v tých výklenkoch sa vždycky kúpe. Pokiaľ by ste išli mimo, tak na vás začne pískať plavčík. Je to z toho dôvodu, že v podstate tam môžu byť akorát ľudia, čo surfujú. Hej, toto môžete aj vidieť, že jakmile niekto ide preč z tej zóny, tak po ňom takto začne vypiskovať, lebo nemali by byť tuto vpravo za tou lajnou, alebo ako to povedať, za tou šnúrou. Dobre, fičím do vody, musím si dávať strašne pozor, lebo v rámci toho, že cestujeme teraz iba s príručnou batožinou, tak som zredukoval aj výbavu na GoPročku a tým pádom si budem musieť dávať pozor, aby mi nevypadla smerom do vody. Jak posledné dní tu bolo troška viac daždivo, takže je to vidno aj na tej vode, je troška taká studenšia, není až tak moc priezračná ako predtým. A čo je ešte špecifické v celku pre túto pláž, tak sú tu dosť veľké jamy, zhruba tak polmetrové, že idete a zrazu ste o pol metra nižšie. Musím kričať, je tu v celku ako keby dosť veľký hluk. Sú tu takisto aj také väčšie vlny, aj keď dneska máme šťastie, že tie vlny sú troška menšie. Ale čo je taká fakt, že nevýhoda, tak to sú fakt tá skutočnosť, že tá voda je dosť plitká. Martin, čo povieš na to? Vytočne plitká. Hej, a inak predtým sme boli v tej zóne, kde máš ubytovanie, tam viac na severe a tam bola hlbšia podľa mňa. A
Ale Ani teraz není vôbec. hej, lebo teraz, jak sme vyšli, tak zase... Dobre, čiže ako som spomenul, musím si dať sakra bracha, aby som nespustil GoPročko, lebo potom ju už nenájdem. Takže ideme sa kúpať. Sme sa vrátili na ubytovanie, čaká nás večera. Každopádne chcel som vám ešte na záver ukázať jednu vec. A to je to, čo je v podstate výhoda toho, pokiaľ máte zapnutých trading botov. Videli ste v podstate celý náš deň a počas toho sa udialo práve toto. To ukážem takto na telefóne, lebo dúfam, že to dobre zaostrí. Každopádne včera, môžete vidieť tu, som založil účet, tu je balance deposit, jedná sa o účet od Darwinex Zero, v podstate o tom som vám už natáčal predtým video, že v tej firme niečo robíme a keď si to zoberete, tak od včera večera to je plus 1%, respektíve 0,9%, takže to vychádza zase na toho 0,5% denne, o čom som natáčal to video. Tá stratégia je plus minus viac menej tá istá. Hej, mám tu uzavreté teraz všetky obchody a tá stratégia je v podstate tá istá, akurát sa jedná teraz o zlato, lebo som to prehodil niekam inám. Pokiaľ by vás zaujímalo viac informácií zrovna o tejto tradingovej stratégii, ktorú tu používam, alebo pokiaľ by vás zaujímalo viac informácií celkovo o tom, o čom tu hovorím, takto na záver, tak si proste rozkliknite tie videá, ktoré tu máte na mojom kanáli, ktoré nájdete tam kompletne celý postup, nájdete tam kompletne všetky informácie, či už o tejto stratégii alebo Darwinex Zero. Dneska vás čaká niečo takéto, pokiaľ pozeráte toto video, určite ho pozerajte do konca, lebo je to nové VR, ktoré sa nachádza v Da Nangu. A ešte čakáme na zbytok, kým prídu a potom vám ukážeme vstupné a absolútne všetko, čo potrebujete vedieť na to, aby ste si zahrali v Da Nangu VR. Tak toto máme 4. a 5. bude chvíľku meškať, takže ideme hore a ukážeme si všetko. V podstate, jak prídete hlavným vchodom, tak je to na 3. poschodí, tým pádom pôjdeme takto hore výťahom. A určite sa nepomýlite, lebo tuto máte takto cedulku. No AC. Not working, I guess. So som zvedavý, čo nás čaká. Mám to tiež prvýkrát a akurát jediná z nás tu bola prvá Maj. Hello. Dobre, ideme zistiť čo ako a potom vám natočím zbytok. Najprv sa takto vyzujeme. Ja som sa ich spýtal, že či môžeme natáčať, povedali, že je to absolútne v pohode a kým Daniel mešká, tento bude troška neskôr, ja vám chcem takto ukázať aspoň priestory a potom si niečo natočíme. Vidíme, čo nás čaká. S tým, že vlastne toto máte, takto aj cenník si môžete pozrieť a ideme sa chvíľku porozprávať a potom vám to zreferujem. PvP, where you will be playing against each other, or PvE, where you will be playing in one team versus computer. Okay, so while we are launching the game and do some calibrations, I ask you to scan this QR code and sign the agreement basically that you want to play in virtual reality. Yes, and so your fifth friend is a little bit late or much late. He takes scooter, I think he will be there soon. Yeah, okay, so we will wait a little bit. So yeah, and you came a little bit earlier than your booking. It's greatly appreciated because we can explain everything to you. So thanks. actually, Yeah, fishing is like, I think this is the most boring game I saw on their Instagram. You just go and fishing in virtual area. Fishing. I think you choose the good game. V podstate, čo máme spraviť, je vyplniť tento formulár, sú to nejaké podmienky, pravdepodobne o bezpečnosti a odkiaľ sme sa o tom dozvedeli, to si vyplníte, keď sem prídete prvýkrát. Keďže Daniel mešká, tak vám to aspoň natočím takto, ako to tu trošku vyzerá. Lebo ma napríklad zaujalo, že tu majú aj takéto racing simulátory. Toto je tá recepcia. How many should I put in this? He mentioned 2 minutes, so I don't know. Tu majú nejaké monitorovacie centrum s tým, že potom tuto takto je celá tá arena. Dobre, ja utekám naspäť, aby som nezdržoval. Tu vzniká postupne nová Justice League. Tešíš sa, keď sa pridáš?
Ja som zvedavý. Inak super, že tu majú tieto masky, lebo to nemajú úplne všade a myslím si, že v takej VR herni je to taký super základ. Okay. So yeah, and it's better not to slide the headsets, but rather like move your head in. Number 6 is Daniel. Okay. Is it comfortable? Can you see it? Yeah. Okay. So. Yeah. And maybe. Can you... Okay. Daniel! Why don't see anyone? I'm saying me. Yeah. Máme to za sebou, tak Daniel, čo hovoríš? To bolo tvoje prvé VR-ko, čo? Ale před hodinou a půl jsem se probudil, takže jsem byl prvních 5 kol trošku zmatený, ale pak jsem pochopil pravidla a začal jsem dominovat. Čo si mal rád? A jenom proti zombíkům. Hrali sme dve, jedno bolo každý proti každému a druhom sme išli proti robotom. Čo bolo lepšie podľa Já jsem takový destroyer, takže mě víc bavilo zabíjet tady ostatní, než zabíjet v týmu zombíky. So, how you enjoyed it? I like it. It's good. Which game was better for you? First or second? I think the first First one. one is more fun. Yeah. Yeah. So why did you play the second so long? We have to finish it, we have to win against robots. Čo ty? I think that Čo bolo was pre the- teba lepšie, prvá alebo druhá? Prvá, akože Čo väčšia myslím sranda tiež, určite. a to sme hrali ten, čo to bolo? Čakaj, že to bolo niekde na začiatku, či nie? Nevidím. I'm not gonna record anything because... Neviem, ktoré to bolo. Každopádne, keď to nájdeme... Toto to bolo. Čiže toto a vlastne každý proti každému bola zaujímavejšia vec ako proti robotom. A teraz ideme prebrať, že či budeme ešte hrať viac, alebo nie. Mňa osobne by možno viac zaujímali tieto motokári s VR-kom. Viac ako napríklad nejaká ďalšia hra, ale uvidíme ako zbytok. Ideme druhé kolo, Sunisa a Martin nakoniec pôjdu vyskúšať aj tieto simulátory na nejaký racing, budú hrať pravdepodobne proti sebe a je možné, že to všetko takto uvidíme. Inak okrem klasických tých hodinoviek, tak vlastne tu máte možnosť si zahrať aj kratší čas, napríklad Simulation 20 minút. Hej. When you sit down and when you stand up, please like put your weight on the chair instead of putting your weight on the wheel. Yeah. And lie down a little bit in the chair. Okay. Yeah. Okay. So. Vyzerá, že začínajú bez VR-ka a potom možno budú mať VR-ko, nie som si úplne istý. This one is better. The rectangle. The rectangle. Yeah. You can choose it. Aj to klasické Gran Turismo v podstate. Insurance. It's another technology, A už to not prichádza. like Meta Quest. I will help you with the. Okay. Som sa nejako spomalil. Why you go so slowly, huh? Yeah. Okay. So first you scan a little bit. Yeah. So okay. Let me start scanning. Oh, now. Do you? You can try to adjust it so it's comfortable for you. Water dry? I don't need to touch any. Any. Tak čo, aké je to vo VR-ku? Brutálne. Tak naživo. Neviem, to sa mám pozerať skoro. Nie to, či sa ti trocha hlava, keď ideš to zakrútiť? Ešte ne. Super. Inak my vidíme na obrazovke vlastne to, čo ty vidíš, čo je super tiež. Now it's better? Yeah. Tvoje trasa bola. Okay, so we will adjust the. Okay, we will adjust the visibility. Okay. Just a moment. Yeah. So you see your eyes are a little bit higher than the helmet. Yeah.
But could you adjust the helmet yourself? Like my hand? Yeah, with your hand. No, you just take this and okay. put it like this. Yeah. Okay. You can release it. Which one? Now it's Ta klopená zákrota byla celkem extra. Hej, pozerám, že To ma úplně nedostalo. Yeah, I think Like it's this. This one is better. Okay. You can release Yeah, it. Yeah. You see well. yes. Yes. ty nejdeš? Nerad šoferuješ, hej? Ešte v adrenalinovom prostredí. Abych si zastřílel, když už. I'm start now, To už right? asi stačí. Yeah, I'm starting. You don't have insurance, don't bring the car. I hope I will not feel like this? faster. A už nám začaly teda závody. Som zvedavý, kto prvý nabúra. Máme někde? Díváte. Martin, nezabudni na brzdy, hej? To nevidím z zákroku ještě. Neviem, že kto sa prvý z nich vyrype, vieš? Už uvidím. Opraví závodníci. Podle mě nejbrzdí Martin z nás vydržal absolútne najdlhšie. Zbytok už tu má taký celku chill out bod. Čo na to hovoríš? Náročné, veľmi. Aký to bol pocit? Jazdil si už Ale bolo niekedy to takto? výborné, ne. Hej? Ale bolo to výborné. Vyskúšal by si to znova, alebo Určite áno. čo ty? Ja bych Spal? spál a střílel. Tak na budúce si môžeme dať nejakú strieľačku, možno v Thajsku všetci, keď tak.